Na úrade Žilinského samosprávneho kraja sa aj tento rok prezentovalo to najlepšie z inovácií v rámci konferencie Inovačný rozvoj regiónov 2012. Okrem prezentácií inovačných lídrov sa vyhlasovali aj víťazi ocenenia Inovácia Žilinského kraja 2011. Odovzdali sme ocenenia tým víťazom, ktorých projekt vybrala nezávislá komisia, ktorých bodové hodnotenie po zrátaní bodov usúdilo, že ten projekt je najinovatívnejší, najviac pomôže obci, mestu alebo inovácii výrobku, služby alebo podniku. Držiteľom v kategórii regionálny rozvoj sa stalo mesto Martin s projektom elektronický strážca seniorov. Je to zariadenie, ktoré funguje hoci kde v parku, na ulici a ktoré vie jednoduchým stlačením červeného tlačidla privolať pomoc. V kategórii malé a stredné podniky zaujala spoločnosť Itran Turzovka za kolekciu výrobkov s teflonovou úpravou. Spoločnosť sa stala prvým dvojnásobným držiteľom tohto ocenenia v jeho 5-ročnej histórii. Táto pletenina neprijíma vodu, ale pritom je dostatočne ako priedišná a má všetky parametre, ktoré spĺňajú ako náročné požiadavky, či už našich, alebo zahraničných odberateľov. Ceny sa odovzdávali aj za inovatívny prístup študentov v oblasti podnikania. Spomedzi prihlásených projektov odbornú porotu najviac zaujal projekt Adama Krakovského, študenta Strednej odbornej školy stavebnej v Liptovskom Mikuláši, ktorý sa stal zároveň víťazom druhého ročníka súťaže Stredoškolský podnikateľský zámer 2012. Ten projekt je vlastne realizácia koreňových čističiek, odpadových vôd, čističiek, potom zachytávanie dažďovej vody, protipovodňové opatrenia. Všetko spojené s vodou mal by ušetriť ľuďom peniaze. Tohtoročné 5-dňové podujatie Dni nápadov a inovácií potvrdilo, že o novátorské nápady a originálne projekty nie je v Žilinskom kraji núdza. Tak v podnikateľskej sfére, ako aj v samosprávach, odborníci, návštevníci sa zhodli na tom, že práve inovácie sú kľúčom skvalitňovaní služieb v obciach a mestách, ako aj zárukou rozvoja v oblasti hospodárstva.